Všetkým ahojte. To, čo som natáčala dneska, túto kresbu, tak dneska bude gymnastika. Ideme! Tak to môžeme dať aj dole. Takže začneme z gymnastiky. Čo by ste sa chceli naučiť? Veľa mi ľudí písalo, že by som vás mala naučiť alebo špagát, alebo mlynské kolo, alebo premet dopredu. Teraz prosím vás, napíšte v komentároch čo, lebo ja kľudne neviem. Ale ja som teraz vyhrala premet dopredu. Premet dopredu sa robí tak, že radšej by som najprv dala takto to tričko. Áno, budete vyzerať nejako lúzerne, ale aspoň, že nikto vám nebude vidieť to, čo máte pod tričkom. Dobre, začneme z toho, že musíte vedieť, z aké nohy budete stať. Ja som zvykla stať z pravej nohy. Pravá noha a musíte vedieť toto. To znamená, že vy dávate kľudne takto tie ruky dopredu a takto robiť. Tak približne 10-20 krát. Keď to už máte, tak robíme toto. Mostík sa to rovná, ale takýto. Že ako toto takto stojíte, dáte dopredu ruku a iba zdvihnete sa. A tak nejakých 10 krát. Ďalej musíte vedieť úplný mostík, ale bez jednej ruky. Tak musíte nejako trénovať 50 sekúnd. A bez jednej nohy. Bez každej. Ďalej, musíte vedieť mlynské kolo. Mlynské kolo je moc ľahké. Takže by ste ho mohli vedieť. Poviem vás, keď vy už viete mlynské kolo, tak prosím vás, ale musíte sa ho trochu ešte viacej naučiť. Dobre? Keď mlynské kolo už viete, tak musíte ešte vedieť keby takú vec, že ukážem vám to takto radšej. Takto je lepšia tá kamera, či? Tak musíte vedieť toto. Elková stojka sa to volá. Takto, že beriete to, čo sme robili toto, ale zdvihnete aj ďalšiu nohu. A všetko musí byť rovné. Musíte spevniť aj zadok, aj brúško. Keď už viete toto, aj mostík, aj mlynské kolo, tak vyskúšajte sa naučiť toto. Elko, čo stojíte na tej nohe, preskočíte a vyskúšajte spraviť mostík, aby jedna noha bola prečie. Tak isto sa aj postaví. Ani ja to skoro neviem. Dobre. V tom istom challenge musíte vedieť toto. Mostík sa postaviť bez rúk. A teraz už také lepšie. Musíte vedieť stojku. Nie takú perfektnú, aby ste stali 500 rokov. Srandujem. Ale musíte takú, aby ste aspoň raz, dva, tri vydržalo takých sekúnd. A potom musíte sa naučiť toto. Križovatku. To vám pomôže spraviť toto. Dobre, ďalej musíte vedieť takúto vec. To ja moc neviem, ale musíte to vedieť. To ide tak, že akoby stojka a tam sa prehnete. Keď to už viete, tak spravte toto. Takže robíte stojku a prekrut do mostíka. A vyskúšajte sa postaviť. To, čo sme robili, to, že takto idete dole a sa postavíte bez jednej nohy, to musíte spraviť tuto. Aby ste sa mohli postaviť bez jednej nohy. Alebo môžete to aj takto spraviť. A sa takto postaviť. Píšte, čo mám ďalej učiť a všetkým ahojte.